Epidemiologické opatrenia nedovolili známej senickej výtvarničke Alene Kováčovej organizovať presne pred mesiacom vernisáž svojej výstavy v Záhorskom osvetovom stredisku a tak sa rozhodla privítať hosti a priateľov na tejto výstave pri jej finisáži, teda pri jej ukončení v utorok 7. júla. Samozrejme, ja som nesmierne rada, že sa po vynútenej prestávke môžeme stretnúť na výtvarnej výstave a špeciálne s dielami, z ktorých plynie nesmierne pozitívna energia, ktorá je skutočne tieto dni tak potrebná. Vieme, že autorkou týchto diel je Alenka Kováčová a výstava bola pripravená k jej životnému jubileu. Sústredili sme sa preto na retrospektívny výber a v takom zúženom pohľade podávame zúžený výber z maliarskej tvorby zhruba posledného 10-ročia. Maliarskú tvorbu sme doplnili alebo ozvláštnili niekoľkými ukážkami komornej keramickej plastiky. Autorka vystavovaných diel Alena Kováčová vyjadrila poďakovanie všetkým, ktorí na finisáž prišli i tým, ktorí sa jej zúčastniť nemohli. Ľubka Krišlová sa nemohla zúčastniť, ale pozdravujeme ju a ja by som chcela teda poďakovať našemu osvetovom stredisku hlavnej Jarky, ktorá mi veľmi pomáhala pri tejto výstave. A samozrejme, veľmi dôležitou osobou je a bola Danka, ktorá mi robí kurátorku už nielen pri tejto výstave, ale už aj pri iných výstavách bola. Takže Danka, ja ti veľmi pekne ďakujem. Všetkým prekvapením už dlho je slúbujem, že je tam obrázky v kráľovstve. Tak dobrý, ja to urobím zrovna tu. Takže dajte, verujem na pamiatku obrázky. Mám tu aj kabel, preto potom. Je to priamo takto na mysle, je to také netradičné, ale ja som to takže dajme, nech sa páči. Ale ja už som ďakujem. Ďakujem ešte. A vám všetkým ďakujem, že ste prišli v tomto čase covidu. Najbližšie si budete môcť pozrieť výtvarné diela Aleny Kováčovej na spoločnej výstave s ďalšími členmi Združenia výtvarníkov SenArt, ktorá sa bude konať na jeseň tohto roku.